My kresťania sme hovorili, že máme hotové zjavenie, že Boh nám povedal podmienky spásy. Keď tie podmienky splníme, tak si tú spásu zaslúžime. Tú spásu od Boha dostaneme. Ak to smiem tak polemicky vyjadriť, tak novoveký človek povedal, ja nechcem žiť s milodárov, ja chcem žiť sám svoj vlastný život. Autenticky, ako to v novoveku hovoríme. Ako keby kresťanstvo paradoxne zotročovalo človeka. A novovek práve aby si zachránil slobodu, tak sa v mene kultúry obrátil oproti kresťanstvu. To je viditeľné. V tom je to nedorozumenie, o ktorom chceme hovoriť. Preto som ja na začiatok dal tú vetu z katolíckeho katechizmu, že telo je osou spásy. Že nie je možné hovoriť o spáse a nehovoriť o tomto svete tu. Nie je možné hovoriť o spáse človeka a nehovoriť o jeho konkrétnom živote. Nie je možné hovoriť o spáse a nehovoriť o konkrétnych dejinách, o spravodlivosti či nespravodlivosti v dejinách. My sme sa v minulosti spasili vlastne tým, že sme vykonávali tie náboženské úkony a život, konkrétny život, plynul akoby pomimo nich. Viete, to boli dva odlišné svety. Túto jednotu, ale už dneska cítime ako nečestnú, ako nekorektnú, ako stratu, ako nedostatok opravdivosti. Toto je kríza, ktorou v Európe trpíme a ku ktorej sa vzťahuje ten výrok, že Európa nemá dušu, pretože kresťanstvo o duši hovorí, ale ak to smiem tak polemickejšie povedať, ale nie zlomyselne, ale dogmaticky, nevie o tej duši hovoriť autenticky. Nevie výjsť z pozície človeka, z pozície života, z pozície dejí. Ja si myslím, že ten Abraham, keď hovoril o zjavení, tak on vždy hovoril o konkrétnom živote, do konkrétnej situácii. Kdežto nás to zjavenie dlhú dobu akoby vykorenilo z tých konkrétnych dejín, z toho nášho konkrétneho života. No, to je vlastne to napätie, o ktorom som hovoril, že je tu neustále nejakým spôsobom prítomné. Je prítomné v Kristovi, nie? O ktorom sa hovorí, že bol neodlíšený a zároveň neoddelený. No. Boh a človek v takej zvláštnej symbióze, že to nie sme schopní ani pochopiť, nie len, že nejakým spôsobom aj previesť nejak do života. Lebo my sa pohybujeme neustále v tom, čo Mikuláš Kuzánsky tak geniálne, teda my sa nepohybujeme v tom, čo Mikuláš Kuzánsky tak geniálne nazval, že Boh je koincidencia oppositorum, zhoda protikladov. Pre nás je čierna vždy čierna a biela je vždy biela a neexistuje, že by sa tieto pozície v našom bežnom živote zamenili. A preto je tu taký radikalizmus niekedy ako ľahšou cestou ísť. Hej? No ale v každodennom kresťanskom živote sa nám Kristus stal predovšetkým Bohom. To je pravda. My v ňom nevidíme človeka. To je pravda. Že ten odchod tam je citeľný. A práve preto sa novovek obrátil oproti Bohu, aby zachránil človeka. Tak. Ja by som aj ti možno potvrdil to tým, že sám cítim, lebo stále človek je v duchovnej službe, nie? Aj keď učím, ale neustále ako kňaz musím fungovať a fungujem, lebo ťa volajú ľudia a máme tie svoje veci, ktoré treba žiť.
A by som povedal, že tam vidím také posuny, ktoré predtým neboli možno mysliteľné, keď som bol bohoslovec. Povedzme, situácia 60. rokov, 70. v ekumenizme bola taká, že každý si hájil svoju vlastnú tradíciu. A by som povedal, že dodnes to tak pretrváva, to znamená v ekumenizme, to znamená to, že každý ide síce na modlitby za zjednotenie kresťanov, ale nikto nepopustí zo svojich modlitieb, svojich rúk, svojich kostolov. To sú bitky medzi často veriacimi, z nepochopenia základné. A dnes sa mi zdá, že vďaka niektorým ľuďom, ktorí majú zrazu iné cítenie, v zmysle toho, čo ty vravíš, že tým, že príliš zdôrazňujeme Boha, tak niekedy ho vytlačame u tých ľudí, čo nechápu situáciu, aj celkom povedia, tam my nechceme taký život, také náboženstvo, že mnohí začínajú chápať, že toto nie je najlepšia cesta k ekumenizmu, ale že cestou k ekumenizmu je milovať človeka, takého, aký je. A nie, že si zameriavať na to, že jaké rúcha nosíme a jaké modlitby dlhé máme. A sa mi zdá, že toto je úplne iná atmosféra teraz, ako bola predtým. Nakoniec to vidno na Novom Svetom Otcovi, u ktorého si mnohí všimli, že jednak nepoužíva slovo pápež, alebo že jednoducho sa oblieka. Všimli ľudia bežní, sa im to páči, hovoria, že tá jednoduchosť tu predtým až taká nebola a že je to sympatické. Si myslím, že áno, lebo k vzájomnému stretávaniu ľudí nedochádza, by som povedal, vo vonkajších veciach, nie, ale vždycky v srdci sa ľudia stretávajú v nejakých vnútorných veciach. Nedochádza na povrchu. A preto sa ekumenizmus na povrchu ani nemôže pestovať. A nemôže sa mu dariť, že budeme len nejako exaltovane spolu chodiť po námestí na Veľký piatok alebo čo a dokazovať svetu, že jak si rozumieme. Tam je čosi hĺbšie a to je hľadanie vôbec ľudí. A človeka každého ako ľudskej osoby, ktorú treba milovať, za ktorú sa treba postaviť, ako to Kristus robil, a sa nekúkal, čo je to Samaritánka alebo rímsky skotník. Až tak ho to ten povrch nezaujímal. Toto vymyslel, toto sa musí vrátiť. Ďalšia vec, ktorú vidím. Namiesto morálky vidím príklon k duchovnému životu. Lebo slovo duchovný život je širšie ako morálka. My sme príliš moralizovali. Toto, čo ty vravíš, že ten rozpor nastal medzi na jednej strane spásou a na druhej strane výkonom človeka, tak to už ako registrujeme od takej veci, ako je preklad knihy Kazateľ. Napríklad, ako biblista teraz poviem, Miro to vie, že vanitas, latinský výraz, ktorý začína kniha, je leitmotívom, že márnosť, to slávne, len márnosť, všetko je márnosť, to márnosť, tá vanitas sa v morálnom slova zmysle chápala. Kdežto biblikum, hebrejský termín pôvodný, ktorý sa prekladá slovenským márnosť, latinským vanitas, nie je márnosť, ale je to čosi ako hebel výraz, znamená prchavosť, nepodmienečnosť, niečo ako, čo rýchlo prejde. To znamená, chce označiť pôvodný termín, to, že život nie je ťažký, pretože je márny, lebo on není márny. Život nikoho, čo tu sedí, není márny. To nemôže byť. Ale to, že je prchavý, to prizná každý, kto tu sedí. A má trošku ako zmysel pre realitu. To, že život nám uniká, že ho môže skončiť zle, toto znamená. No ale čítanie tohto slova ako márnosť nahnalo ľudí do kláštorov. My máme kopu svätých v kalendári, ktorí sú reholnice, biskupy a tak ďalej, ale my nemáme skoro manželské páry, čo žijú medzi svätými. Nemáme robotníkov tam v takom počte, ako by sa... A to je to. Ušli do kláštorov, lebo to sa podporovalo, že je márne žiť. Treba teda ísť niekakým smerom. Ešte k tej poznámke tvojej, že treba rozlišovať medzi duchom a morálkou. To sa mi zdá dobrým východiskom. Dôraz na morálku veľmi často vedie k pokrytectvu. To je problém farizejov. Problém evanjelia, základný skôr. Základný problém. Oni dbali na morálku. Oni poctivo a úzkostlivo dodržovali tie predpisy. A predsa sa úplne minuli cieľa. Takže im musel povedať Ježiš, že sú ako vybielené hroby, a farizej je dnes nie zbožný, ale pokrytec. Je opak.
Pritom to bol tak svedomitý a poctivý človek. Ktorého si v každom národe vážia, človek tradície. Čo mu teda chýbalo? Ako je možné, že ten, ktorý tak veľmi chcel, lebo to sa mu nedalo uprieť, ktorý to zobral vážne, sa tak mohol tak minúť cieľ? Ja hovorím, že to súvisí s tým výrokom, nemal odvahu byť sám sebou. Pokúšal sa splniť Božiu vôľu tým, že dodrží literu zákona, že dodrží príkaz vonkajší. Ale na to Ježiš hovoril, to nie je to, čo chce Boh. Boh chce iné. Čo to chce? Ja by som sa tu pripojil, postanem v náboženských kategóriách s tým, že náboženstvo, zasa sa vrátime ku kultúre, jestvuje v každej kultúre a je vlastne aj človeku. Ale znova, to, čo v skutočnosti človeka dokáže posunúť dopredu, otvoriť, to, čo človeku dokáže nejakým spôsobom sprostredkovať novú skúsenosť, to je napätie, ktoré musí vznikať medzi dvomi pólmi. Podľa mňa súčasná Európa sa tiež nachádza, aj napriek tomu, že sa spomína hľadanie hodnôt, aj napriek tomu, že sa spomína hľadanie niečoho, čo pohne ďalej, tak stále ostáva na akejsi rovine alebo v priestore, v ktorom chýba napätie, v ktorom chýba oživujúca sila alebo výzva, ktorá by pozvala človeka vystúpiť z toho akoby začarovaného kruhu. Ja sa znova vrátim. Len chcem rozumieť. To napätie, aspoň tak ako ťa poznám, predpokladám, že rozumieš tak, že povedzme ten moderný človek si chce vystačiť sám. Tak nejako to chápem. Moderný človek si chce vystačiť sám a aj morálku si chce tvoriť sám. Môže byť. A teda aj svedomie si chce vlastne tvoriť sám. Poviem k tomu niečo. Mne sa niektorí spisovatelia páčia a celý život sa venujem literatúre. Nesedel by som na katedre biblických vied, keby som nečítal, fascinovaný som bol slovom vždy. A mne literatúra pomohla zvládnuť teológiu, lebo tá je niekedy naozaj, však je to tiež vedný odbor a boli kruté tie veci, dogmatické morálka, ktoré mi dalo prejsť na teológii a mne nielen pomáhali pochopiť tie traktáty, ale aj tak odľahčovali to štúdium teológie ľudia ako François Mauriac, Léon Blois, Charles Péguy, Fyodor Michailík Dostojevský. A napríklad chcem povedať, že Chesterton na jednom mieste hovorí, že keď čítate Robinsona Crusoea od Daniela Defoea, tak vlastne čítate Genesis knihu o 3. kapitolu o páde človeka. Pretože Robinson Crusoe stroskotal, tak ako my všetci. Zlodej si vyniesol zo pár vecí, ako je sekera, láno, nejaké súdky, čo pozachraňoval s potravinami a s tým musel žiť 20 rokov. A čo je iného, naša situácia po páde do hriechu, keď nám ostala schopnosť trochu myslieť, nejaká kúsok vôle dobrej, ktorú nám Boh ponechal a s tým treba žiť celý život. To sú ohromné prímery. Nikdy, keď si pamätám, že prvýkrát Robinsona Crusoea som čítal v češtine a odtedy češtine rozumiem perfektne, čo neplatí opačne, ako minulé Ľubomír, jak sa volá Feldek. Ľubomír hovoril, že to je zvláštne, že my čítame v češtine, ale Česi prekladajú. Keď to slovenčiny, tak musia prekladať, keď majú čo. To je zaujímavé. Ja som prvýkrát čítal českú knihu Robinsona Crusoea a odtedy čeština nie je problém, ale Robinson Crusoe, to sa mi u toho Chestertona páčilo, jak dokázal
A teraz to, čo chcem povedať na margo tejto debaty, je ďalší obraz. To, čo ty vravíš... Na napätie nesmieme stratiť to, čo Miro chcel doniesť. Tak, len chcem doplniť to, čo si ty vravel, že človek chce si urobiť svoju morálku, vytvoriť sám svoj projekt, že mne sa zdá, že je pozabudnutá aj náuka o dedičnom hriechu. V modernej Európe náuka, tak ako si ty vravel, že kopa veci chýba, napríklad duša sa už nespomína vo vedných na univerzitách vôbec, ani hriech sa nespomína. A dedičný hriech, ktorý je základnou kapitolou antropológie, biblickej a teológie, je podľa mňa totálne v dnešnej modernej dobe umiestnený do štruktúr nás všetkých, čo my prežívame. Lebo chcem povedať... Ten nepokoj No. odmietaš. Ten nepokoj, ktorý ten dedičný hriech vyvolá. Ja by som povedal, že nielen nepokoj, ale priam podstatu dedičného hriechu odmietame, pretože ako náhle poviem príklad, otec familie, keď tu sedí a mama nejaká, chcú, aby dieťa malo najlepšie školy a len také. Ako náhle chcú, aby nikdy nebolo choré, ale len zdravé. Ako náhle mu doprajú akýkoľvek luxus, akékoľvek auto kúpia, alebo hračičku, ktorú zažiada, tak čo to je, ak nie odmietanie dedičného hriechu? Teda myšlienky, že svet není taký, aký je. Je to svet Robinsona Crusoa, ktorý stroskotal. A že treba si pripustiť, že my nemôžeme zo svojej vlastnej sily zariadiť, aby naše dieťa bolo bohaté, šťastné, zdravé, bez problémov, bez krížov, bez bolestí. No a čo je iné takýto postoj potom, spasiteľský, než odmietate Boha, ktorý je zárukou podľa písma, podľa našej viery, jediný je zárukou šťastia človeka. Však ak Ježišovi o niečo šlo, tak to bolo vždycky, že čím skôr nájsť Boha v živote. Tak čítame ten jeho evanjelium, to je jediná snaha, ku ktorej každého sa snažil priviesť, čím skôr nájsť Boha v živote. A prečo to on robil? A tie rebríčky, čo on stanovoval pre ľudí, geniálne. Že chcem povedať, Európa totálne nie, že pohorda, ona odmieta dedičný hriech, pretože z dôvodov, ktoré sme tu spomínali, ale problém je to ešte aj to, že s tým ide potom logické odmienutie Boha. Na čo je mi Boh, keď ja všetko chcem zariadiť a viem zariadiť? Nejakým spôsobom. Znova sa vrátim k téme spomínaného napätia. Ako Jožko spomína, je tu isté napätie, keď sa rozpráva o dedičnom hriechu. A napätie, ktoré ja sa vrátim teda k napätiu, ktoré môžeme vnímať vo Veľkej noci. Vo Veľkej noci je možné vidieť človeka, ktorý vychádza zo starej židovskej tradície, aby priniesol niečo nové. To nové sa znova snaží byť v známej kultúre, v známych vzorcoch, v známych zaužívaných praktikách, či už náboženských, alebo vtedajších kultúrnych, niečo také, čo dokáže človeka vytrhnúť z často neuváženej alebo opakovanej, bez premýšľania robenej činnosti. Ja si myslím, že v kresťanskej pasche alebo Veľkej noci dochádza k vyjadreniu základného výsledku napätia, ktoré vzniká medzi slobodným rozhodnutím človeka pred Bohom. Znova je to kategória náboženská, ktorá nepasuje do dnešného sveta a ťažko sa rozumie. Prejdem na rovinu kultúry, alebo kultúrne nemusíme nazývať tento náprotivok Boh, ale môžeme ho nazvať inšpirácia. Môžeme ho nazvať hľadanie niečoho neznámeho. Môžeme ho nazvať hľadanie zmyslu, hľadanie hĺbky. Ja si myslím, že
Ako náhle človek ostáva uväznený v kategóriách naučeného, zvykového, ako náhle človek ostáva zabehaný v čomsi, na čo je zvyknutý, vtedy stráca dých. Vtedy sa mu akoby strácala pôda pod nohami a potrebuje výjsť z takéhoto zaužívaného sveta. Teraz som vám opísal takými jednoduchšími slovami, ktoré ma práve napadli, to, ako sám vnímam Paschu alebo Veľkú noc. Veľká noc pre mňa je veľká nie v tom prvom rade, že sa pripomína utrpenie Krista, ktorý umrel na kríži a stal z mŕtvych. Veľká noc pre mňa má kontext výstupu zo zaužívaného, zvyknutého sveta. Veľkú noc vnímam v kontexte nového nádychu, v kontexte pokusu o zhodenie toho, čo mi nedáva v živote zmysel, alebo v kontexte hľadania niečoho, čo ma dokáže naplniť, posúvať ďalej.